Ale bolo vyžiadaná. My sa máme prejaviť politickú angažovanosť. My sme tu teraz občania. Pán Galko. Sme sa prihlásili. Teraz nás vyzval Sme si ho zobrali. pán Galko, aby sme prejavili svoju angažovanosť. Toto je Vy ste tu parlament. kvôli však nám, tam- my sme však občania. to sú prázdne Však už stoličky. robte niečo kvôli nám. Kde sú tí Že sa poslanci, nehábite ktorých platíme? všetci. Na čo takéto divadlo? Povedzte, na Veď čo my je? všetci veľmi dobre vieme, ako to je. Všetci tu porušujete ústavu 24 rokov. Zamestnávateľia sú tu a zamestnanci. Tu má byť vláda, kde je? Porušila ústavu preto, že tu nie je. Fico sa odvoláva. Pán Galko, Kde? čo vyzývate? Kde? Riadiaci parlament. Tu je riadiaci parlament, občania. Tu, aj vy ste platení z našich daní. Určite. No tak, Už na ne navracanie z toho. Poprosím, aby ste sa ukludnili. vážení páni a vážené dámy, budem stručná, opýtam sa úplne v kľude. Dokedy budú nevinní občania trpieť za ekonomické zločiny, za vlastizradu, ktorú ste spáchali, za genocídu, ktorú páchate na národe? Odpovedzte. Jak som predpokladala? Nikto. Odpoviem si sama. Je koniec. Berieme si späť našu krajinu. Nenecháme ju v rukách lokajov. Ani červených, ani zelených, ani modrých. Žiadnych. Je to naša krajina. Máte výpoveď. Máte výpoveď. Výpoveď nás vyzval. Slováci, povstaňte. Slováci, to je vaša krajina. Už sa preberte. Preberte sa už. Vy sa Nespíte. smerujete ako naša zamestnankyňa. Ste prepustená. Procedurálne sa hlási pán poslanec Sulík. Naša politika je, keď pôjdeme do obchodu a vidíme ceny. Naša politika je to, že my nedostávame ani cent na náš život. Hanbite sa! Ešte ide o to, že parlament má na slovo a vláda nepočúva odíde. Ide vystúpiť pani Mezenská, je to poslanka. Tu si veľmi rada. Sa snažila zastať. Rád, že ste tak kričali.